Zdravím všetkých pri novom videu. Dnes to bude trošku iný šálok kávy. Budeme skladať novší počítač. Síce nie na najnovšej platforme AM5, ale na staršej platforme AM4, ktorá je stále veľmi aktuálna, najmä v dnešnej dobe, keď je kríza pamäti a úložísk. Tento počítač skladám pre moju priateľku, keďže potrebuje nejaký počítač, na ktorom si bude pozerať maily a Netflix a hrať Sim 4 a sem tam CS-ko so mňou. Počítač idem skladať z komponentov, ktoré mi viac menej ostali navyše, takže bude to taký, dajme tomu, budget build trošku. Takže tu máme dosku. Jedná sa konkrétne o dosku od výrobcu Asus, séria TUF Gaming, model A520M plus 2. Je v nej osadený procesor, ak sa nemýlim, Ryzen 7 1700 alebo 1700X, ktorý tam mal chalanisko predtým a predával počítač za dosť dobrú cenu aj s grafickou kartou, ktorú uvidíte pozdejšie. Čo sa týka toho procesoru na tejto doske, tak podľa všetkého nie je podporovaný. Asi mu ani nenabútoval počítač a za toho potom predával, lebo si myslel, že nefunguje. A keďže teda táto doska nepodporuje 1000-kovú a 2000-kovú radu Ryzenov, tak sme sa rozhodli, ja som chcel kúpiť bazárový procesor, a to konkrétne Ryzen 5 3600, pretože má 32 MB L3 cache pamäť, čo je vlastne veľká výhoda na hry. Ale rozhodli sme sa, že chce priateľka nový procesor, takže so zárukou, tak fungol nový. Aj ten som chcel kúpiť z bazáru, ale teda rozhodnutie padlo takéto a s tým ja už moc nenarobím. Procesor stál 83 € a na bazáre išli okolo 60 až 65 €. Ideme vybrať tento procesor, čo je tu, za 1700. Dáme dole tento chladič, použijeme chladič, ktorý je pribalený k procesoru, pretože bude stačiť. A v týchto horúčavách, ako v roku 2026, nezabúdajte na jednu vec, a to konkrétne hydratovať sa. Je to veľmi dôležité. Preto si dáme najprv pohár kvalitnej čistej vody. Takto je tá 1700 očistená a je to konkrétne 1700X. Dáme ju von. Rozbalíme si teda tento procesor. Dobre, tu máme chladič. A moje za večera procesor. Je to úplne obyčajný chladič od AMD, konkrétne Bright Stealth. Ako môžete vidieť, no tak je na chladiči už aplikovaná z továrne teplovodivá pasta. Tieto rámky sú konkrétne 8 GB styky. Jediný problém týchto rámiek je, že majú pomerne malú frekvenciu, nízku, konkrétne 2400 MHz. Ideálnejšie by bolo 3200 MHz rámky alebo 3600 MHz, tie by boli úplne top. Ale používam to, čo mám doma, keď tak sa to časom upgradene. Jedna vec ale na základnej doske chýbala, a to konkrétne krytka vstupov výstupov, takže som si ju vyrobil na 3D tlačiarni.
Skúsime tu trošku spraviť poriadok s týmito káblami. No a tu frajerka mi povedala, že chce tiež niečo si namontovať na tom počítači. Tak som jej dal na rade a mohla si vyskúšať. Máme tu grafiku, konkrétne AMD Radeon RX 5700 XT, edíciu Red Devil od výrobcu PowerColor. Ideme si túto grafiku rozobrať, pretože bývalý majiteľ sa mi zdá, že ju rozoberal. Grafika funguje, mal som ju vo svojom počítači chvíľu. Tá grafika ide, len asi ju rozoberal chalanisko a trošku aj iné šrouby dal inde. A mala pomerne vysoké teploty, keď som ju pozeral vo Furmarku. Takže ideme ju rozobrať a pozrieť, či sú tam správne thermalpady, či je dobre prepastovaná. Trošku ju možno vyčistíme, lebo už sem tam vidím prach. Ideme na to. No a tu som zistil dôvod, prečo karta z boku nesvieti. Niekto kompletne vytrhol celý konektor. Krytku musíš dať dole. Akú? Tuto. Jaj. Však miesta by tam malo byť ešte na ňu, že presne. Ja ti chytím ten počítač trochu. Ups. Takže pokus číslo 2. Ešte máme aj takúto parádnu vecičku, aby tá grafika vlastne nevisela. Takže takto to nejak vyzerá na odvrátenej strane mesiaca, respektíve strane, ktorá bude zakrytá plechom. Nie je to úplne bohoviaký cable management, ale lepšie než nič. Ideme nahodiť bočnicu, no môžeš ísť na to. Takže počítač máme poskladaný. Ostáva už len založiť priehľadné sklené dvierka. Ideme vyskúšať, či to ide. Láska sa rozsvietila. A vyzerá, že počítač nabieha. Necháme mu chvíľku. Yes. Nabehol. Paráda.
Po preinštalovaní Windowsu si otestujeme pár jej obľúbených hier. Začneme CS2 a aby som nezabudol, no tak na počítači som spravil ešte pár úprav. A to konkrétne, že som zvýšil frekvenciu ramiek z 2400 MHz na 3000, trošku undervolt procesoru a trošku undervolt aj grafické karty. Vďaka tomu som získal o niečo rýchlejší systém, ktorý sa menej hreje. CS-ko za mňa na tých nastaveniach, ktoré ste mohli vidieť, ide celkom pekne. S CS-kom som celkom spokojný a keby sa znížia nastavenia, tak by to išlo ešte krajšie. Takže super. Ako ďalšie vyskúšame obyčajný Minecraft bez modov. Na grafických nastaveniach, ktoré ste mohli vidieť, Minecraft beží úplne krásne, takže tu nie je žiadny problém. Po klasickom Minecrafte vyskúšame aj Better Minecraft, ktorý je vlastne modovaný Minecraft a uvidíme, ako nám to pôjde aj s nejakými tými shader packmi. Tie FPS-ka nie sú veľmi oslňujúce, ale myslím, že na tie nastavenia, ktoré tam sú grafické, tak je to stále OK. Tu sme sa pustili trošku do zníženia tých grafických nastavení a uvidíme, že či nám to aspoň nejaké FPS-ka prinesie. No a vyzerá to tak, že aspoň zo pár FPS to zníženie nastavení prinieslo. Keď nie je úplne stabilne, ale je to lepšie, než to bolo. No a ako posledné je najobľúbenejší Sims 4. A keďže Sims nie je veľmi rýchla hra, kde by sa diali nejaké extrémne efekty a rýchle efekty, tak beží pekne stabilne okolo 100 až 80 fps, čo je na túto hru úplne v poriadku.
A ešte aby som nezabudol, tak si dáme aspoň jeden test vo furmárku. Teploty boli síce vyššie než som očakával, ale stále boli v rámci tolerancie. A to by bolo zo skladania a testovania tohto počítača všetko. Keď som si to tak rozpísal a spočítal, tak celý tento build v rámci ceny vyšiel na nejakých 462 €. Myslím si, že pri troche šikovnosti a hľadania by sa dala tá cena zraziť ešte nižšie ku 400 €, pretože určite procesor sa dá kúpiť lacnejší, možno niekto dokáže aj ramku zohnať lacnejšiu, ale myslím si, že tento počítač je na Full HD hranie aj v dnešnej dobe ešte stále dosť silný. Keď som grafiku mal chvíľu v mojom hlavnom PC, tak som na nej hral kľudne Battlefield 6 na vysokých nastaveniach. OK, to je teda všetko. Ďakujem krásne za všetku podporu a de facto už mám skoro 200 odberateľov, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Kopec pozretí, lajkov, komentárov, všetko super. Ďakujem za všetky povzbudivé, ale aj za všetky komentáre, ktorých je nejaká kritika, pretože stále sa učím a zlepšujem. A viem, že toto bol trošku zase iný štýl videa, kde som robil novší počítač. Takže dúfam, že aj toto video sa bude páčiť. Vidíme sa na budúce pri ďalšom projekte.